ktorí ste si pýtali, že chcete vidieť, aké mám doplnky a tak, takže ja vám ich ukážem. Sice nie sú všetky, pretože som ich niekde pohádzala, proste teraz, čo nosím, každý deň si proste dám nožnicu a dole, ja už som si dala, pretože som bola v škole. A ja nerada nosím nožnicu, ale pretože chceme troška krajšie vyzerať, tak ich nosíme. Takže ja vám ukážem zo pár mojich doplnkov, fakt nie sú všetky. No a toto, neviem, či to je dobre vidieť, pretože nemám svetlo, ja tu mám fakt bordel. Všetko takto. Toto je moja pokladnička. Tože pokladničku ste videli. Ale zrejme to na to tiež nevidíte. Aby to myslím, že malo vidieť. No, takže začneme náramkami. Toto je jeden z mojich najobľúbenejších náramkov. Tento náramok som dostala od kamaráta. Tento náramok som dostala od jednej učiteľky, keď bola v Ríme. No, áno, tu nás sa vidíme. Tento náhrdelník som dostala od kamarátiek. Potom tieto náušničky, tie sú strašne zlaté. Počkaj, to sú také lienočky, to som si nechala vyrobiť. Tieto som dostala na príjmanie. A tieto sú moje zaspáče obľúbené. Jedny mám najobľúbenejšie, len tie som asi niekde položila. A nesmiem ísť pre. Toto sovička. To je tu len tak, ako talisman mám a je strašne pekné. Pretože je potrebujete úplne zvieratá a svieti noci. A tiež tieto sú celkom pekné. To som dostala od mojej kamarátky. Keď som mala oslavu a ešte niečo. Druhý šuflíček. Tu na som si kúpila v Pepco, to je taký obchod. Na ušnice, taktiež mám z toho tie kvetinky, ešte jedna, že Yumi. Mám také vzorky, kde ho, počkajte, to vlastne vzorky, kde ho si kde nájdete. Asi drahšie, než by ste si kúpili nejaký rúž. Nahádam už asi nič. No som si začala odkladať hodinky, ale proste všetky hodinky, čo mám, tak proste neviem, kde sú, takže tieto, potom takéto, a ešte mám asi 10, ale také modré, takéhoto typu, tak tie mám, som si dala pred chvíľou, ale. Takže to by bolo všetko z mojho také šperkovničky a teším sa na ďalší vlog, tak alebo to je jedno čo. Takže čaute!